Dobrý deň, moje meno je Mate a v tomto videu vám ukážem, ako podpísať dokument so svojím certifikátom. Klasicky kliknete na tlačítko podpísať a potom budete mať dve možnosti. Buď budete používať našu aplikáciu, alebo môžete použiť nejaký externý software, ako napríklad Adobe Acrobat. Teraz vám ukážem variantu, kde podpísajte s našou aplikáciou. Najprv musíte tú aplikáciu stiahnuť z App Store alebo z Microsoft Store a potom stačí kliknúť na tlačítko otvoriť aplikáciu a podpísať. Budete presmerovaní do našej aplikácie, kde uvidíte obsah dokumentu a pokiaľ je všetko OK, tak môžete kliknúť na tlačítko Sign alebo podpísať. Následne budete vyzvaní, aby ste vybrali svoj certifikát, s ktorým chcete dokument podpísať a pokračovať. Skoro sme hotoví, ešte dokument musíme odoslať a môžeme aplikáciu zavrieť. A máme hotovo. Dokument bol úspešne podpísaný.